priebeh prezidentských volieb v Bardejove. Čo so zničenými stromami v meste? Pripomenuli sme si Svetový deň obličiek. Dobrý večer, vitajte pri ďalšom v poradí 20. vydaní správ Bardejovskej televízie v tomto roku. Príjemné sledovanie. V sobotu si Slováci volili nového prezidenta. Na výber mali spomedzi 13 kandidátov. Ako voľby prebiehali v našom meste, vám prinášame v našej prvej reportáži. Najprv si krátko zosumarizujme výsledky v rámci celého Slovenska. Volebná účasť v prvom kole prezidentských volieb dosiahla 48,74%. So ziskom 40,57% voličských hlasov suverénne zvíťazila liberálna kandidátka Zuzana Čaputová. Do druhého kola prezidentských volieb postupuje aj konzervatívny kandidát Maroš Šefčovič, ktorý oslovil 18,66% voličov. Na treťom mieste skončil Štefan Harabin, na štvrtom Marian Kotleba a piate miesto obsadil František Mikloško. V podobnom duchu sa volilo aj v našom meste. Prvenstvo získala Zuzana Čaputová so ziskom 4116 platných hlasov. Druhý skončil Maroš Šefčovič, ktorý dostal v Bardejove 2427 hlasov a Štefana Harabina v našom meste volilo 2081 občanov. Pozreli sme sa krátko aj na priebeh samotných volieb. Vo volebnom okrsku číslo 18 na Radničnom námestí bolo zapísaných 1460 voličov. Účasť bola do obedu slabšia. Okolo 12. hodiny odvolilo okolo 160 právoplatných voličov. Voľby prebiehajú bez problémov, máme tak asi odvolených 10%, doposiaľ nie sú žiadne problémy. Dúfajme, že ľudia sa rozhodnú a prídu aj ďalší voliť a bude účasť väčšia. Čo očakávate od nového prezidenta? Len to najlepšie. Neviem, ja budem spokojný s každým prezidentom, je tam veľa dobrých kandidátov. Hlavne čo sa týka zahraničnej politiky, nejakej reprezentácie Slovenska na vonok. V tomto si myslím, že aktuálny prezident je pomerne slabý. Viete si tam predstaviť aj ženu? Určite áno, prečo nie? V okrsku číslo 18 napokon zvíťazila Zuzana Čaputová, ktorú volilo viac než 37% voličov. Pozreli sme sa však aj na okrajovej časti mesta. Vo volebnom okrsku číslo 5 v dennom centre na Mihaľove bolo do obedu pusto. Voliť tu mohlo 212 zapísaných voličov. 23. No nie je to veľa, no ale počítame, že tá účasť sa po obednejších hodinách bude zvyšovať. No a my tak máme z pravidla pri voľbách okolo tých 52-53%. Tak ja som optimistom v tom, že počítame, že aj pri tých voľbách okolo tých 50-51% bude. Na Mihaľove zvíťazil Štefan Harabin so ziskom 25,42% hlasov. Voliči tohto obvodu tiež volili Mariana Kotlebu, ktorý získal 21,18% platných voličských hlasov. Zuzana Čaputová tu skončila tretia. Do tretice sme monitorovali priebeh volieb v Dlhej Lúke. Tu bolo zapísaných okolo 1300 voličov. Prebiehajú veľmi pokojne. Zatiaľ máme účasť okolo 210. Myslím si, že to je celkom fajn, aj keď stále by som uvítal ja vyššiu účasť, pretože čím je vyššia účasť, tým sa lepšie prejaví demokracia, ako sa hovorí. Čo očakávate od nového prezidenta? Lepší život, lepšie dochodky. Toto nám treba starým ľuďom. Dobré podmienky pre Slovensko. V Dlhej Lúke najviac oslovila Zuzana Čaputová. Získala vyše 33% platných hlasov. Druhý skončil František Mikloško s vyše 20%. Tretí Maroš Šefčovič. Zuzana Čaputová zvíťazila takmer vo všetkých územných obvodoch na Slovensku. Výnimkou bol iba okres Svidník, kde zvíťazil Štefan Harabin a okresy Vranov nad Topľou, Humenné, Stropkov a Čadca, kde viedol Maroš Šefčovič. Keďže ani jeden z kandidátov na prezidenta Slovenskej republiky nezískal nadpolovičnú väčšinu platných hlasov oprávnených voličov, o konečnom víťazovi sa rozhodne v druhom kole. Deň konania druhého kola volieb prezidenta Slovenskej republiky je určený na sobotu 30. marca tohto roka. Počas minulého a začiatkom tohto týždňa prebiehali simulované prezidentské voľby aj na stredných školách v našom meste. Aktivitu organizoval Mestský mládežnícky parlament v Bardejove.
Ide o tzv. Študentské voľby, ktoré prebiehali paralelne na celom Slovensku. Podstatou tohto celého je to, že vlastne študenti, aj ktorí nemajú 18 rokov, ale sú na stredných školách, tak môžu odvoliť. Možnosť zvoliť si jedného z 13 kandidátov študenti využili. Výsledky študentských volieb poslúžia ako relevantný štatistický údaj, ktorý je nejaký merateľný ukazovateľ toho, ako by študenti volili. Je to tajné a vlastne udržiava to takú demokraciu medzi mladými ľuďmi. Podľa predbežného spočítania hlasov študentov troch stredných škôl zvíťazila medzi študentmi na súkromnom gymnáziu a v spojenej škole na Štefánikovej ulici Zuzana Čaputová s viac ako 46% študentských hlasov na oboch školách. Na cirkevnom gymnáziu v Bardejove zvíťazil František Mikloško s viac ako 48% hlasov študentov. Zaujímavosťou je, že postupujúci kandidát do druhého kola prezidentských volieb Maroš Šefčovič neoslovil ani na jednej z troch stredných škôl viac ako 6% študentov. Na dvoch z nich dokonca nedosiahol ani 2%. Väčší úspech medzi študentmi získali Štefan Harabin a Marian Kotleba. Kompletné výsledky z hlasovania stredných škôl v našom meste budú zverejnené na facebookovej stránke Mestského mládežníckeho parlamentu v Bardejove v stredu tohto týždňa. Dnes sa ešte pristavíme pri výsadbe stromov v blízkosti obytných a panelových domov. Výkyvy v počasí, ale aj veterné smršte nebudú v budúcnosti ničím výnimočné. A práve plitko vysadené a hlavne vysoké stromy aj pri nedávnom vetre ničili svoje okolie. Ako to vidia mestskí podborníci do budúcnosti? Je to pamiatka zhruba tých 25-30 rokov voľnej výsadby, kde občania si sadia neregulovane, kým sú tie stromy malé, sú vlastne neškodné. Veľa stromov momentálne padlo takých, na ktorých sme nedostali súhlas len z titulu toho, že je zdravý, ale každá jedna jehličina má plitký koreňový systém a pri tých silných vetroch jednoducho tie stromy padajú. Už sú prestarnuté, prerastené, takže sú veľmi nebezpečné. Budete sa snažiť o nejakú dohodu aj s tými ochranármi? Tak tam, myslím, dohoda nejestuje, pretože rozhoduje sa o nás bez nás, tak poviem. A vlastne pokiaľ nedostaneme súhlas na výrub, tak musíme ten strom jednoducho trpieť. Podľa odborníkov vetru neodolali hlavne kultivári nevhodné na výsadbu, ako smrek obyčajný a smrek pichľavý. Kde je veľmi plitký koreňový systém, priamo pod povrchom. Poučenie pre nás, že sa budeme museli viac zaoberať tým odborným orezávaním takýchto starých stromov. Proste odborný prístup k tomu, aby jednak drevo nám vyzrelo, zmocnelo a neboli konkurenčné konáre a nevhodné, pod nevhodným uhlom rastúce konáre. Ako by teda mala vyzerať výsadba stromov? Občanom by som odporúčal sadiť skôr stredokmene, sadiť listnaté stromy, pretože má predsa len hĺbší koreňový systém, aj keď ide viac do koruny, ale rastie pomalšie, je pekný, dlhšie a neohrozuje hlavne zdravie a majetok obyvateľov. Svetový deň obličiek so sebou každoročne nesie posolstvo prevencie nefrologických ochorení, ktorých každoročne pribúda. Aj tento rok sa preto v zdravotníckom centre na Jiráskovej ulici uskutočnili preventívne vyšetrenia pre pacientov pod dohľadom odborníkov. Bola som tu na chirurgii a už si myslím, počula som, že také hlasy dačo a dneska som v rádiu počula, že to bude, jak prevenciu robia na ľadviny, no na toto to si myslím zajdem. Chcel by som si zistiť, aký je môj zdravotný stav, keď je ten denný obliček, hej, tak prídeme ku pánovi primárovi, uvidíme, čo nám povie. Tohoročná akcia Svetového dňa obličiek je vlastne v poradí už 14., ktorá vlastne od roku 2006 prebieha celosvetovo. Je to akcia, ktorá je pod gesciou dvoch medzinárodných spoločností zameraných na ochranie obličiek, ktorých cieľom je zvýšiť povedomie ľudí o ochrane obličiek. V rámci preventívy vykonali odborníci pacientom základnú diagnostiku. Tá zahŕňala meranie základných fyziologických parametrov, ako sú váha, výška, krvný tlak. Samozrejmosťou je základné vyšetrenie krvi a moču, kde sa vlastne odhalia a sledujú eventuálne odchyly, ktoré potom by mohli slúžiť pre ako podklad pre potrebu ďalšieho vyšetrovania týchto ľudí. Tohtoročného bezplatného vyšetrenia sa zúčastnilo 71 ľudí, z toho 43 žien a 28 mužov. Najviac ľudí bolo vo vekovej kategórii od 40 do 60 rokov. Väčšina pacientov má tie nálezy, tak by som povedal, na hranici. Vyslovene vážne
takýto zákyt je menší, ale v podstate to je v podstate v prospech tých pacientov, kedy sa vlastne aj tie slabé alebo menšie nálezy teda môžu včas ďalej analyzovať a potom sa platovo prispôsobí ich liečba alebo životosprávne opatrenia, ktoré s tým súvisia. Tie zahŕňajú dostatočný príjem čistej vody, redukciu soli a dodržiavanie liečebných opatrení v prípade ochorení. Aj v tomto roku sa pod záštitou primátora mesta uskutoční v sobotu 23. marca gala večer ocenených. Stalo sa už dobrou tradíciou, že v mesiaci márec oslavujeme niekoľko sviatkov. Mesto Bardejov už tretí rok sa rozhodlo tieto sviatky oslavovať spoločne. Je to sviatok žien, je to sviatok učiteľov a je to aj sviatok našich športovcov, ktorých oceňujeme pri tejto príležitosti. Takže gala večer ocenených sa môžu Bardejovčania tešiť na bohatý program spojený s oceňovaním. Tento rok to bude, čo sa týka žien, srdce na dlani. Športovcov uvidíte, ako rozhodla odborná komisia a bude 14 ocenených učiteľov. Takže všetkých Bardejovčanov by som chcel pozvať na pekný program, ktorý nám spríjemňa Cigánsky diabli, naša folklórna skupina Bardejove Čerhovčan, dobrí moderátori a športovci, ktorí vám zažonglujú tak, ako ste ešte s loptou žonglovať nevideli. Gala večer ocenených sa uskutoční už túto sobotu 23. marca o 18. hodine v športovej hale Mier. Bodkou našich dnešných správ budú sekundy rubriky Bez komentára. Ešte predtým ale krátke avízo nášho programu. Dnes si po správach nenechajte uísť aktuality zo športu, ktoré pripravil náš kolega Juraj Ščerbík. V stredu v rámci našich telenávratov si zaspomíname na Festival umenia. Po štvrtok 28. marca o 18. hodine a 30. minúte pri príležitosti 95. rokov života a 70. rokov kňazstva kardinála Jozefa Tomka sme zaradili medailou nazvaný Je dobré mať priateľov v nebi. V piatok sa tradične stretneme pri správach Bardejovskej televízie. Dovtedy, dovidenia.